toto evanjelium, ktoré sme práve počuli, sa hodí viac na svadbu, ale tak môžeme sa trošku dotknúť aj také citlivé otázky. Dúfam, že ho nedostanem z kabelku alebo z nejakých parizolov. Tak aj keď dostanem, tak nevadí, aj statúce. Keď som vašich mladých ľudí, ak máte tak vpredu tu pri oltári a teraz, keď ich tak poznám, tak sa ešte utiahnem trošku, ale chceš byť šťastný? Celý kostol dvihne hlavu hneď. Mladý povie, áno, nežen sa. Máličko. Chceš byť šťastná? Nevesty sa opýtam, že oni viac tak prežívajú. Áno. Nevydávaj sa. Pánečku, svokni ma hneď prepichnú pohľadom. Pozerám do dvere unikové, exit, tam cez sakristiu. Koláče sú už na stole a ty teraz farár povieš, nežen sa, nevydávaj sa. A som mal skôr povedať. Chcem, aby bol šťastný môj chlapec, ktorého mám tak veľmi rada. Správne. Pochopila si manželstvo. Vydaj sa. Chcem, aby bolo šťastné to dievča, ktoré tak vrúcne milujem. Správne. Pochopil si manželstvo. Môžeš sa ženiť. Chcem, aby bol šťastný, bola šťastná môj partner, partnerka. Preto sa žením. Nie z egoizmu, z lásky. Váš pán farár, Pálko, takto z vašej diecézy, to veľmi dobre povedal. Čo je láska? To je taká perfektná definícia, tá sa mi veľmi páči. 3Dčka. Dať druhému dobro. Nevzať, nie sebe a nie zlo. D. Dať druhému dobro. Vstupujem do manželstva, lebo chcem dať druhému dobro. Vidíš? Mať rád môžem, koho chcem. Koho chcem, môžem mať rád. Kľudne. Poviem, ju mám rád, a ešte aj ju, a ešte aj ju, a ju, a ešte aj ju. Keby som povedal, nenávidím ju, to už by bolo horšie. Alebo keby som chcel sprivatizovať, tak to by bolo horšie. Ale mať rád neznamená okradnúť, mať rád znamená obohatiť. A tým pádom mať rád môžem, koho chcem. Koho chcem, môžem mať rád. Nenávidieť je zle a sprivatizovať by mohlo byť zle. Ale mať rád je obohatiť. Mať rád je obohatiť. Bol u nás kardinál Meissner, osobný priateľ predošlého svätého otca Benedikta, a bol u nás v Žakovciach, keď sa tak pýtal, a to je môj život, jak som to, čo to, jak to. A keď som mu povedal, že som sa nechystal do kňazstva, Karl zdvihol hlavu, čože? A kde si sa chystal? Do manželstva. Celý čas som sa chystal do manželstva. Jasne. Bavili ma také veci, čo nič nemajú s kňazstvom. Kone, pušky, karate, horolezectvo. Čo to má s kňazstvom? Nič. Ale ja som nechcel byť kňazom. Ja som sa chcel oženiť, chcel som bývať v lese, chcel som mať koňa, pušku a prvú mi dáš Ježišu dceru. Daj mi prvú dceru, druhé už čo ty chceš Ježišu a prvú rob tak, ako ja chcem. Prvú mi daj dceru a vždycky to tak hovorím, keď žena bude chcieť 5 detí, súhlasím ja 10, to je 15, ale prvá dcera. Však už som vyjednával s Ježišom. Však vedel som, čo chce, vidíte, a tak ma Pán Boh točí. A on sa tak pýtal, že ma toto jak to, ty si, nie. Ja som sa celú mladosť chystal do manželstva. Celý čas. Veľmi som sa tešil na ženu. Dúfam, že nestratíte vieru, keď vám poviem. Veľmi som sa tešil. Bol som horolezec a natierali sme výškové veci. A keď som mal času, vždycky som maloval kostoly. Možno 20-30 kostolov som namaloval s chlapcami. Ja som väčšinou veže maloval, krížiky hore. Tá guľa, čo sa ti zdá taká malá pri krížiku, hej, tak ona je taká veľká, kamaráda. Taká. Môžeš na nej stáť, môžeš na nej sedieť. A keď som maloval Matizovce, tam je taká, jak to povedať, taká, paculáta tá väža, jak to povedať, také kupoly sú tam a ušiel chlapec polepšil mne, som mal 4 bežné prepadne, a keď som ho z hora spadal, tým človeč, ja som skoro s krížikom spadol. To dneska je tam krížik krivý, nevedel som ho narovnať. Keby som mohol ísť puštiť ďalej, tak sa zaprem a narovnal ten kríž, ale tam nemôžeš urobiť krok, lebo urobíš krok, ale to je tvoj posledný krok. No a vždy, keď som išiel hore, som hovoril tomu kardinálovi, a
keďže som sa chystal do manželstva a mal som veľmi rád svoje dievča, mal som ho veľmi rád. A vždycky jej meno som namaloval hore. Prečo hore? Už vyššie sa nedalo. Jak nie vyššie, ak je kostol? Nedá sa ísť vyššie. Však v dedine je najvyššie kostol, teraz už sú bytovky, ale vtedy neboli. Celkom hore som napísal jej meno, Bože, požehnaj, chodte si prečítať meno. Však. A teraz, keď jazdím na aute, a pozerám hore na tebe, že si myslím, Bože môj, jak dobre, že sa tam biskup nevyškrábe. Auto si myslím, ja viem, čo tam je namalované. Hej, vždycky som tak písal, Bože, bolo to také krásne a čisté, že rád na to spomínam. Rád na to spomínam, veľmi rád. Bolo to veľmi krásne. Však. No a kardinál majster sa až smial, až mu klobučík podskakoval. Povedal, že povie svätému otcovi, povedzte, ľudia, povedzte. Mať rád není hriech. Keby bolo mať rád hriech, ja nechcem byť kňazom. Jak to? Keď by som mal všetkých ľudí tak rád, jak toto dievča. Pán kardinál, keby som mal všetkých ľudí tak rád, jak ju, tak to by bolo fajn. Nie, že nenávidieť tých druhých, dvihnúť tých druhých, aby som ich mal tak rád, jak ju. Nie, že znižiť, dvihnúť tých druhých. Hej, mať rád není hriech. Však Boh stvoril muža, aby bol hlavou. A žena? To tak aj vyzerá. Ja vám dám, že krkom. Nie, krk proti hlavou nechce. To aj vyzerá v tej domácnosti. Muž je hlava a žena je srdce. Máš oveľa znešenejšiu úlohu. Byť srdcom. To je super. Dívaj sa, hlava spí, krk spí, celé telo spí v noci. Ale srdce do toho palca, o 2 v noci, o 4 nad ránom do toho malička. A pumpuje tam krv. Žena, to je srdce. To je srdce, ktoré nikdy nespí. Žena, matka je vždycky naštartovaná na lásku. Vždy. Pumpuje vždycky lásku. Žena sa nedá nahradiť. 4 rohy sú v domácnosti. 1, 2, 3, 4. Obrazne povedané. Za 3 drží žena. Dobre počuješ. Za 3. V procese výchovy tak dôležitá je žena. Len za 1 drží muž. Jak padne muž, a žena to jakž tak drží. Jak padne žena, bez domovedzej na svete. Prosím. Prosím. Ale pozor, nepodceňujme ani ten 4., ten 1 roh toho muža. Prečo? Rukopis muža je dôležitý aj na cerke, aj na synovi. Jasné? Jasné. Toto, čo nám mamka vysvetľovala 2 hodiny, otcovi stačili 2 sekundy. Vysvetlil a bolo 50-50, jaké? Mamička po mamičkovsky, skoro však na kvietoček, pásničku, buď taký dobručky a choď poukladať tamto drevienko, buď taký, mamičko. Otec, a luchtom, a 1, 2, a ideme. Tak, rukopis muža je nenormálne dôležitý aj pri cerke. Ty, otec, máš byť prvý muž, ktorý objímeš, vystiskáš tú svoju cerku. Jo, tatko, rozpočíš ma, tatko. Položí ju naspäť. Jak ti to dneska sluší? Naozaj, tatko? Áno. Krásne sebavedomé cerky dvíde. Práve muž. Áno, rukopis muža má byť aj na cerke. Na synovi bez pochyby. Dúfam, že tu neurazím nejakých magistrov alebo nejaké profesorky. Ak ich urazím, tak možno mi odpustia. Pamätajte si tú skúsenosť, čo mám. Žiadna pedagogička, psychologička, sociologička, jaká ešte ička neurobí z chlapca chlapa. Neurobí. Na to musí byť muž. Zomre otec, štopnem strikovi. Nie striko, štopnem farárovi. Nejaký muž, aby sa tam podpísal. Jak nie? Tak bude to, čo minulého roku u mňa. 7 chlapcov nedospelých, 17, 16. A tie matky prišli z trapatu. To sa nedá, s tým sa nedá sa s tým, pán farár, to sa nedá. Keď ty, žena, odkopneš muža, pretože on je muž, ty nikdy nevychováš z chlapca chlapa. Keď ti zomre muža, chceš a nevieš to urobiť, Boh ti dá tú milosť. Ale ak odmietaš muža, pretože je muž, nikdy z chlapca chlapa nespravíš. Môžeš zarobiť, môžeš mať aj Európskej únie, môžeš dať projekty, aké chceš. A ešte keď feministky sa potom podpíšu, no z Bohu, pánečka, to je konec. To
vychádzajú také hybridy, to je hrúza. To je hrúza, keď to prídu potom ku mne a on sa s mamkou, ktorá už ho nevie zvládnuť, ty ho zvládneš po pubertu. A potom žena zlatá, končíš. Jemu už rastú svaly, konec. Skončila si vlastne syncia, vyzrastá. Pich. Tak, prosím. Tam je potrebný aj muž a žena. Priznávame, že žena dôležitejšia? Áno. Dívaj sa 3-krát viac. Áno. Áno, berem to. Je to tak. Ale ani muža ty nepodceň. Ak ty muža odmietaš, pretože on je muž, hovorím ti, nevychováš s chlapcom. Ja ti hovorím z knižky, ktorá sa volá Život. Čítam, 23 rokov s tými ľuďmi žijem. Žijem 23 rokov. Mám 250 ľudí a jak to váš pán farár Marek povedal, pretože som bol taký macher, že som tu nechcel prísť. Nemám šancu, to tak som rozlietaný, čo ma tu skúbnú, tam ma skúbnú, tam chronicky som nevyspatý. Nie, že nechcem prísť. Neviem prísť, lebo čo mám teraz robiť? Včera sme sa z lesa vrátili spať sa do 8:30, špinavý, zablatený, zničený. A som s tými chlapmi, že ak chcem si, ja ma takto vyskúbne, kde si tu ma skúbnú, tu. A už to nerobím ani ja, robia to moje dievčatá, ktoré sú zasvetené, to sú jak reholnice, a oni to robia ostro, tak potom tí farári nesú zlí na mňa, ale na tie dievčatá, oni si to zlíznú, lebo oni to tak poukladajú. Najprv som sa hneval, že čo mi organizujú čas, a teraz idem, tí celkom dobre to robia, nech to robia. A už mi len povedia, ukážu, kde to mám ísť, hej, a ja už potom idem. Hej. My sa smiali, lebo že som sa nejak chválil, alebo tak, ale ma stiahli strašne do Ameriky a do Chicaga. Hej, a tak kde to ide? Farár, poď sa pozrieť. Na mape mi ukázal, vidíš, tu pri tom jazere vystúpiš. Ak nevystúpiš, letíš do Kanady. Ja, dobre. Ja už len tak sa smejem, len takto som si mapu pozeral, že jak to mám odpočiť, a tu je to ešte dobre, ale keď je to nejaké dediny, tak je to horšie. Prosím, vráťme sa naspäť. Muž má byť hlava a žena srdcom. Keď chceš prevrátiť poriadok Boží, prosím, nežen sa. Nevydávaj sa. Tie feministky, čo tak vykrikujú, muž a žena, to je rovná sa. Choď sa kúpnúť do ich rodiny. Ja ti nebudem proti ním rozprávať. Iď sa kúpnúť, ja ti jednu šťastnú feministku chcem ju vidieť. Jednu šťastnú feministku chcem vidieť. My tým mužom ukážeme. Na tribúne v Prahe, ale muži im postavia tribúnu. Muž a žena sa nepreteká. Muž a žena sa doplňa. Čo je najkrajšie na žene? Najkrajšie na žene je ženskosť. Keď je žena ženou, to je super. Muž chce byť mužom. Normálny muž sa nebude pretekať so ženou. Neexistuje. No nebude. Ja som chodil 13 rokov na karate a v našom oddieli bola majsterka Európy. Robil som sa taký frajer, keď som bol mladý. Ešte mám tie chraniče doma, červené chraniče, také karatistické. Tu sa aj boxerské rukavice, aj tie mám, ale to sú také menšie tie chraniče. Na ľavú ruku som mal štierik napísané nemocnica a pravá ruka cintory. Ja som sa robil taký frajer, však do Vyprasku som dostal dosť, neboj sa. A prosím, postavili proti mne majsterku Európy. Majsterka Európy z našho oddelenia a postavili tréner proti mne. Ja som sa zasmial, stiahol som najprv nemocnicu a potom cintory. Čo robíš, Maroš? S ňou mám ísť? Hej. Kde ju mám udrieť? Čo? Však keď jedno fúknem, tak ju zlomím. Čo? No keď jedno fúknem, tak ju zlomím. Myslíš, že pomôže titul majster Európy? Kľudne, tu poviem, som dosť starý chlap a kľudne majsterka sveta. Dobre počuješ, karatistka. Ja som starý chlap, farár, už som dávno netrénoval. A poďme pest proti pesti, no poď. Polámeme naraz pest. My prebíhali také škrydle, 10 piv, cieľu vyhodil piv, v lúfte som vedel rozseknúť. Také. Však teraz už neviem, jestli si dokaličil ruku. Hej, alebo som... A teraz by som chcel vidieť, no to dievča, jak pôjde pest proti pesti. No to by som chcel vidieť. Nejdeš proti nej? Nie. Máš strach? Vyzerám na to. A budeš robiť kliky? Tak, budem robiť kliky. Vieš, jak ma dal robiť kliky? Tu som mal zelené tie kostky, potom modro-fialové, potom sa to rozkrvavilo, krv mi tiekla. A tak som robil, že som sa nevládal ani raz dvihnúť. Mokrý, spotený. Povedal, Maroš, ty si paličatý. Čo som mi mal nechať vyhrať? Nezdravé sebavedomie?
dvihne. A keby som išiel s ňou naozaj zapasiť, tak jej ubližím. A to som nechcel. Aj za cenu toho, že ma tréner ponížil. Ne, neudrvím. Muž je 2 až 3 krát silnejší než žena. Feministky neradi počujú. A keď žena cvičí, v poriadku. A keď muž cvičí, tá zase 3 krát silnejší. Chlapec a dievčatko sa narodia z jednej matky. Sekunda alebo pár minút, jeden po druhom. Chlapec a dievčatko dvojičky. A ten brat, ten chlapec už má náskok pred dievčatkom a 3-krát viac svalových vlákien, jak jeho sestra. A čo to budeme? Muž a žena, muž nerovná sa žena. To by bolo chore, to by bolo veľmi zlé. Muž a žena rovná sa čo do dôstojnosti. Čo do dôstojnosti sme si rovní. Čo do funkcie, muž je hlava a žena je srdce. Najkrajšie na žene je ženskosť. Kedy som sa zamiloval ja do svojho dievčaťa, ale nikomu to nepovedzte, poviem vám to. Kedy som sa do nej zamiloval, pretože to bolo čisté, môžem to smelo hovoriť. Smelo. Nijak som jej neublížil. Smelo. Však? A prosím, kedy som sa do nej zamiloval? Ona bola taká správnačka. Ja som na čo povedal, ona povedal. Ja som povedal, ona. Tak jak ping-pong, keby sme hrali. Ping, ping, ping. Ty dobrá je chytrá, ty človeče, mne sa to páči. Ja pif, zrýchlujem, čuk, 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 ona sa čuk, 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 ty chytrá je. Nedala sa, je taký slovný ping-pong. Puf, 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 puf. A naraz ona z ničoho hovorí, Maroš, no. Ja som rada, že som žena. Pozerám, čože? Čo to má byť? Nič, ja som rada, že som žena. Predstav si, že teraz prestanem rozprávať, kázať a začnem hovoriť. Tak ľadové medvede žijú v Antarktíde. To ona tak skočila do tej pánečky. Čo to má súvisť s tým, čo to? Som hľadal logiku, to nebola žiadna. Nevedel som, ale pozorne som počúval, čo mi tým chce povedať. Ešte raz to povedz. Som rada, že som žena. No, som rada. Pozerám na a čo má byť? Nič, ja len chcem, aby si vedel, že som hrdá na to, že som žena. Pozerám na ňu, pozerám. Aká je pekná. Vtedy som sa do nej zamiloval. Vidíš? Keď ty príjmeš to, že si žena, to je na tebe najkrajšie. Boh ťa tak stvoril. Mužatky neprijali to, že sú ženy. To je hrozné, keď je mužatka alebo zmuštená žena. Fúj, to je joj. Na gymnáziu sme mali taká kočka, bola pekné dievča, veľmi pekné dievča, to dneska nie je vydatá. Fajčili, ja už som tak v 5. ročníku prestal fajčiť, takže som hej, to by bola dlhá téma o tom, ale naozaj som prestal. Ešte v 9. som skúsil, ale už som vedel, že v 5. mamka ma chytila, hej, ja som, poď sem Maroš, ukáž ruky. A ona z okna pozerala, ukázala také červené sečko. Teraz to bude vyprask od oca. Prišiel som, mama ma posadila, žiadne koncepcie. Chlapče, ty si mal ťažký zápal plúc. Keď ty budeš fajčiť, ja to nepostrehnem, bo mňa môžeš ovládať. Pozri sa na oca, jak kašel, pozri to. Začala mi rozprávať o tom, vtedy som povedal, nikdy v živote nebudem fajčiť. Matka mi utočila nie na rozum, na srdce. Keď máš človeka za srdce, vtedy ho držíš celého. Na rozum, to je len pasa. Tu nemôžem ísť, lebo tu majú samopal, pes, elektrika a tak ďalej. Chodil som do väznice niekoľko rokov, viem, jak to tam funguje, preto nejde. Ale otvor to, pust. To je väzň len tak vyletel, vidíš? To je útok na rozum, útok na srdce, to je to správne. Lásku triafam do srdca a vtedy mám celého človeka. A matka ma vtedy trafila rovno do srdca. Však? Hlavu som dal dolu a tu som povedal, nebudem viac fajčiť. Však? Ale chodil som s chlapcami, ja som ich nenabonzoval, fajčili to na cintoríne, na zľu, tam väčšinou chodili fajčiť. A prišla to dievča, veľmi pekná bola. Prišla cigaretka v ústach, odplula, zariešila si, odklepla. Na čo chala nič, ono pekná bola, ale nikto ju nechcel. Prečo? Ona bola zmuštená žena. Toto muž má, toto, čo ona nám sa snažila ponúknuť. A má to lepšie ako ona. Mužstvo má lepšie. To, čo muž nemá, toto hľadá. A čo on nemá? Ženskosť. Normálny muž hľadá to, čo nemá. Čo nemá? Ženskosť. Boh ho tak stvoril. Bola menej pekné dievča, však na gymnáziu, ale všetci sa po nej šaleli. Priznám sa aj ja. Však. To bolo ako, a čo nás priťahovalo? Teraz to viem pomenovať. Ona bola typická žena. Najkrajšie na žene je ženskosť. Chci byť ženou. Chci byť ženou. Príjmi to, že si žena. No a čo, že si 2-3 krát slabšia ako muž? No a
Ale to je na tebe pekné. To je na tebe pekné. Žena v mnohých prípadoch je dokonalejšie stvorená ako muž. Žena vidí aj to, čo muž nevidí. Idú manželia okolo a tá žena povie, počkaj, čo je? Pozri, veď on má zlomenú nohu, on sa nemôže dvihnúť. Čože? Ferov ani nevidí, ani mu nedojde ešte. No hýba aj to, nevidí. Aha, a už ju dvíha ten Ferov. Hej, alebo dvíha. Víš, a tá žena zaregistruje. Vidíš, najkrajšie na žene je ženskosť. Zostaň ženou. Nepretekaj s mužom. Mám chlapa, ktorý je klampiar, také ruky má, také vesla, také. Mal som dievčatko, ktoré robilo na porodnici. Také ručky malo, také. Trošku väčšie, ako babetu. Trošku. Hej. A teraz by som v rámci tej chorej emancipácie tých dvoch ľudí vymenil. No ja neviem. Ja bol by s tými lopatami na porodnici, čo on by tam robil? Že ani to decko nechytí do ruky, ani to by mu šmyklo, pánečky. By nevedel to byť. Taký to je motor. Jak? Ale ona na streche, tam by sa tak držala falca, ťuk, skladím ťuk. Tak nehovorme, že žena rovná sa muž. Vytrhnem môj vlas a tu vytrhnem od nejakého devčaťa alebo ženy vytrhnem vlas, skrátime na 5 cm, aby podľa dĺžky nikto nezbadal, dáme do laboratória, nepovieme, či sú to vlasy. Rovnako sfarbené vlasy, nech sa páči. Špecialisti presne povedia, v každej bunke tvojho vlasu, keď si žena, oni hneď povedia, či je to ženský vlas alebo mužský. Už vlas ťa prezrádza, že žena nerovná sa muž a feministky by chceli povedať, žena rovná sa muž. Už vlas ťa vyzradí, že není to tak. Našťastie, keby sú boli všetci muži, by sme sa pozabíjali. Dobre, že sú ženy, on tak zjem nejakú a ja keď to prepisknem, potom tie dievčatá zaligocú sa slzy, si myslím, no názdar, to som teda, názdar, to som zase vymastil, idem sa hábiť do skladu, idem sa pohábiť do skladu. Však žena si nevedomuje, že ona mení toho muža, muž to neprizná, ale ona ho mení. Nie je s jazykom, bože môj, to ťa vyhľaska vlastný jazyk. Ani s hlavou nie, a ty menej so svalami, joj, to sú trápne filmy, nemôžem pozerať. Taká Linda, 150 cm, tam skáče. No isto, hej, a taký dvojmetrový chlap sa vyvráca, si myslím, no isto. A najhoršie, že nedospelé devčatá tomu veria. Hej, a oni potom kopírujú, no isto, keby ten chlap ju preložil cez koleno, narezali so šidlom na zadok, hej, by bolo to také hlúposti. A ona vystrelí šíp do helikoptéry, vyťahne sa pilota, vyhodí von a žena, zachránárka, naraz to chytne. Jo, ja idem preč. Zo ženy sa robí muž. Mužatka v Kanádách zo samopalom vyskočí, vyvali dvere, ideme. Po Švédsku, kde to teraz spravili. Žena rovná sa muž a preto budú ženy v každom povolaní, aj u požiarníkov. No si myslím, no nás zasmeješ sa, keď to vidíš, ale keď to bude v praxi, uvidíš, jak to bolo. Sú dvere také požiarné, ktoré sa zavrú, oni 20-30 minút držia. Požiarník môže, aby sa požiar nerozširoval, tie dvere sa same zavrú. No, a teraz mali vylomiť. Požiarníci, chlapi, to mali pár sekúnd, vylomené dvere a už aj. Tie ženy sa tam trápili pol hodiny. Modli sa, aby ťa neprišli zachrániť ženy. Modli sa. Gospod, ako treba zase uznať parketu ženy a parketu muža. Čo ten muž, jak sa bude snažiť tú matku niekdy nahradiť. Mne to je jasné, že ja na fare nikdy ženu nenahradím. Ja na jednotku nikdy nemôžem spraviť to, čo spraví iba matka. Ja to nespravím. Ale nerobím sa taký frajer, že to ja urobím. Ja už Ježišu, len na dvojku najviac. Na dvojku, ale viac nie som schopný, lebo ja som muž. Tam treba ženu. Ja viem o tom. A jak to mám urobiť? No tak, to dávajte na to pozor, lebo dneska na rodinu je ohromný útok. Ohromný útok. Feministky útočia. Žena rovná sa muž. Neuverte také hlúposti. Tí, čo tak kričia, že žena rovná sa muž, pozri sa mu do rodiny. Keď nie si ochotná, schopná naozaj muža uznať ako hlavu, nevydávaj sa. Prosím. Ty budeš nešťastný. Ty budeš povedať, joj, farár, ty si zastaralý, bigotný, tak jeden hovorí. To je vážne? To už neplatí, to svätý Pavol obrazne myslel, ženy podriate sa svojim mužom. Vážne? Áno. A prečo naši bratia, grécko-katolíci, ženy sľubujú, prisahajú vernosť mužom?
Jak? Potom sú proti cirkvi, či jak sú? Pozri, to isté mám aj ja. Biskup, ako keby bol môj manžel a ja ako keby jeho manželka. Ja sa musím jemu podriadiť. Tak jak ja poviem, ja sa nechcem podriadiť žiadnemu biskupovi. Môže to byť, ale neď za farára, lebo to bude paseka. Keď ty sa nechceš podriadiť biskupovi, počúvaj, neď za farára. Študuj si vysokú školu ministránsku, alebo jakú, ale prosím ťa pekne, neď za farára. Neď za farára, lebo paseku v cirkvi narobíš. Keď sa nechceš podriadiť biskupovi, nie každá žena, každému mužovi sa podriadiť. Kto ti hovorí každá? Ty si vyberáš muža. Však ja ti ho tlačím, ty si ho vyberáš. Povieš tomu Jožovi, by som sa nikdy nepodriadila, ani Ferovi, ale kto ti káže Joža si brať, alebo Fera? A pozeraj, Duša, ten je správny, no vidíš, tak jemu. Ty si vyberáš muža. A keď ty ideš bez prípravy a potom vidíš, že on je taký tyran, no stačí, keď máš šiltovku, široké nohavice, žuvačku a chodia gramno, tak chodia, ty si chcela páč, ty si hotová, on tak chodí. Mamka, ten je správny, on má tak šiltovku, vieš, aký ten je. No. Ty si hotová, keď má ešte nagelované vlasy, nacukrované jedinečky. Prišli tie ženy, 7 ich bolo a hádali sa jedna po druhej cez leto. Ja som sa hábil, som sa robil, že nepočúvam. Oni sa o to lepidlo bavili, o ten geo. Že to, joj, pánečko, to som sa hábil, som sa, páni moje. Samozrejme, mamka ho robí na svoj obraz. Tie gely a tie lepidla znamená, že chýbal otec. Hej, pozri sa, chýbal otec, hej. No tak mamka si ho robí na svoj obraz. Odfarbujú vlasy na svoj obraz. Hej. Keď vyrástie, bude mať také svaly, ako moja mamka. No, ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Zoženštení muži. Zmuštená žena, fuj, to je odporné. A teraz sa ťa opýtam, dievča zlaté, chcela by si muža, ktorý si nalakuje nechty a pilničkom? Fuj. Zoženštený muž, fuj, to je odporné. A vidíš, že by si takého nechcela. Muž nech je mužom a žena nech je ženou. Muž je vtedy s nohami na zemi, keď žena je ženou. Žena mu nesmie dať najavo, už čo nepotrebujem. Po 40-ke žena povie, deti už mám, radiátor mi opraví inštalatér, podlahu mi spraví podlahu, televízor mi opravar urobí. A na čo ťa ja vlastne mám? No to najhoršie, čo môžeš urobiť, keď takto sa postavíš ku mužovi. Muža ju uteká do krčmy alebo druhú ženu. Dobre, oslušuje možno ten radiátor. Povie, Ferko, jo, jak dobre, že ťa mám. Vieš, ten radiátor tu na ne teče. To nič, že už teče tam, ale tu na ne teče. Keď tá žena, keď ho tak ako vychváli, že ten muž potom sa cíti doma, tam, áno, ide domov. Ale teplo domova vytvára žena. Žena, matka. Jak zomre matka, tak už ani súrodenci sa nevedia stretnúť. Matka vytvára, to je ten stred. Správny muž je ten, ktorý chráni tú ženu a nechá ženu, nech ona robí to, na čo my muži nemáme. My nemáme preziky s vami. To je chore. Muž a žena sa doplňa. Pozri, aký by som povedal, hoci čom ťa zastúpil, hoci čom. Keby teraz nás zavreli kostol a povedal, len to budete jesť, čo farár navarí. No, to by som vás dobre vytrestal, lebo ja okrem čaju som nič nenavaril, ale zobral by som od strachu kuchárskú knižku a prežili by ste to pri mne. Prežili by ste pri mne. Keby od zimy, že minus 40 a teraz iba čo farár som to vyoblečený. Pánečko, od strachu by som sa naučil aj štrikovať. Každé 4. očko potiahnem, 6. pustím, alebo jak sa to robí, naučil sa. Hej? Ale keby som povedal, ja chcem rodiť a kojiť, no tak chcem, možno som skončil. Žiadne preteky. S každou ženou by som prehral. Každú jednu ženu, všetky ženy, dievčatá, ktoré sú tu, Boh stvoril pre materstvo. Žena nebude šťastná, kým nebude matkou. Alebo duchovnou matkou, tu som dnes si videl reholnú sestru, tam je, však viditeľne som tam vedel. Alebo duchovnou matkou, alebo telesnou matkou, manželstve, rodím deti, alebo nemôže mať deti, ani sa nezasvetí, ale pomáham pri starých, chorých, opustených. Teda matka. To sú 3 druhy materstva, všetky 3 sú rovnocenné, jedno z nich je tvoje. Sú tu dievčatka, jedno z nich je tvoje. Nebudeš šťastná, môže byť aj 4. To sú tie herečky, ale to nie sú šťastné ženy. Ona sa do kamery smeje, ona je taká vyžgírená, lebo ona vie už, po ktorý zub sa má zasmeť a po ktorý už nie, to má nacvičené. To je také, kavička, cigaretka, televízor, papučky. Taká žena nie je nikdy šťastná.
Žena, kým nerodí a kým nekojí, není šťastná. V duchovnom slova zmysle to zmysle. A čo porodiť? Lásku. A čo živiť? Lásku. Tu je žena nenahraditeľná. Nedá sa nahradiť. Žiaden muž nenahradí. Môžeme robiť projekty, aké chceme. Konec. Nie. Keď ženy sa vzdajú toho najvlastnejšieho a to najkrajšie a tej najvyššej hodnosti, najvyššia hodnosť ženy je hodnosť matky. A keď sa ženy toho vzdajú, tak konec. V prvej slede pozabíjajú mužov a v druhom slede je to sebevražda žen. Konec. Konec. Nedajme si tie chore projekty. Toto majú hrozné teraz. 2 muži a 2 ženy. Prišli ku mne redaktori a pán farár. A vy súhlasíte všetko, čo vás v parlamente hovorí? A ja myslím, pre pána, ja nepozerám ani televíziu. Máme ešte prezidenta. Nemám čas. A teraz ja hovorím, ja neviem, čo môj brat hovorí. No ale tak ja to... No pozrite, pani redaktorka, ja pokiaľ brata poznám, tak možno všetko netrafil. Ale strieľal ako by z pištola. Strieľal správnym smerom. Strieľal správnym smerom. Ako by z pištola vyjdete so zameravačkou, máte čas, píva, odstrelujete. On čas nemal, a idete všetci na ňu, tak on ako by z pištolom, ale strieľal správne. Ste na jeho strane? Samozrejme. On je za heterosexuálne, to znamená muž a žena, a vy ste za homosexuálne. Ja hovorím, no ale vy nás, tak mi povedala, jak to, že diskriminujete. Zaujímavé, pani redaktorka. Vy, keď máte homosexuálny názor, vy mňa nediskriminujete, a keď poviem heterosexuálny, ja vás diskriminujem. To je zaujímavé. No áno, lebo menšina nemôže nikdy diskriminovať. Vážne? Nie tak dávno, pani redaktorka, za komunizmu. 1/10 komunistov, a tak nás diskriminovali 40 rokov. Jeden zobere samopal a 100 ľudí naraz terorista diskriminuje 99 ľudí. Jakže ne? Potom si myslím, musím ináč na vás ísť. Ale redaktorka s redaktorom článok chceli napísať. A hovorím, pani redaktorka, ste pekná žena. Ďakujem, myslím, mám ťa. Hej, už si myslím, mám ťa. Dobre? A teraz hovorím, pani redaktorka, predstavte si, že by sa mi zapáčila vaša mamka. Prosím? No zapáčila sa mi vaša mamka. Vy ste sa zasmiali a poviete, mamka, páči sa farárovi zo Žakovec. A keby som vašu mamku začal zvádzať, už by ste mali na mňa nervy. A keby som ju odlákal od vášho otca, to by ste kričali, ten starý, chorý farár, kúkajte, čo zrobil to. Aha. A teraz si predstavte, pani redaktorka, že by sa mi páčil váš ocko. No prosím, no by ste povedali, ocko, páči sa farárovi zo Žakovec, zasmejete sa. A keby som ocka začal zvádzať, už by ste mali na mňa nervy. A keby som ocka zviedol, ten farár je chorý. No a máme to. Keď kňazi hovorili ku chybám v heterosexuálnej oblasti, tak budú aj homosexuálne. Hotovo. To je naša úloha. To je naša úloha. Kto povie, keď ne kňazi? Kto povie? Keď kňaz prestane byť prorokom, čo z takého kňaza? 3 úrady sme dostali pri krste. Kňazský, prorocký a kráľovský. Všetci. Kráľovský máš panovať nad svojimi púdmi. Nežiť ťa zotročia púdy. Ty máš kráľovať nad nimi. Kňazský máme všetci všeobecné kňazstvo. Kňaz je človek, ktorý vynáša bohoslužbu obety. Preto naši bratia a sestry, evanjelici, nie sú kňazi, aj keď sú farári, farárky, oni kňazi nie sú. Lebo majú len toto, bohoslužbu slova. Oni toto nemajú, bohoslužby obety. To znamená, kňaz je ten, ktorý vynáša bohoslužbu obety. Že ak moderní farári, kňazi, keď sú, tak nemôžu sa modlite sa, aby moja aj vaša obeta zalúbila sa Pánu Bohu, ale modlite sa, aby naša obeta. Chyba. Modernistia chyba. Cirkev to má dobre. Moja ako hierarchického kňaza a vaša obeta všeobecného kňazstva. Ja mám jedno hierarchické a jedno všeobecné. Ty máš všeobecné kňazstvo. Tu kňazi majú ešte aj hierarchické, keď biskup položí ruky. Áno? A prorok to nie je človek, čo predpovedá budúcnosť. To jasno vidíte. Prorok je ten, čo ohlasuje Božiu voľu. Kamaráde, Božia voľa, nie vždycky ti chutí. Ale daj trojročnému chlapcovi, ktorý má zápal plúcu. Polož mu horkú tabletku a sladký cukrík. Čo si vybere ten chlapec? Ale čo mu osoží? Vidíš? A dobrý prorok nevždy chutí. On nevždy je príjemný. Je nepríjemný, ale je vždy užitočný, kamaráde. Jak tá tabletka. Nie ja sladké cukričky tu dávam.
že rozhádzujem sladké cukričky a potles, horké tabletky. To nechutí. No a čo? Ale osoží. Beda, keby kňaz nebol prorokom. No a v tejto dobe kňaz musí zaujať stanovisko. Bol som vo Švédsku, však, a tam sa chvastali, že oni majú najvyššiu úroveň v Európskej únii. Tak Švédi, tak možno, neviem, tak patríte medzi asi si počkaj, ja vás pošteknem. Ale máte najviac sebevražd z celej Európe. Čo? A čo tým chcete povedať? Tým chcem povedať, že toto, čo vy sa ukazujete, hmota, nikdy neuspokojuje. Uspokojuje jedine Boh. A vy to dokazujete vo Švédsku najviac. Lebo tam skáču dolu z tej veže. Hej. Druhý raz som tam mal ísť. Dievčatá hovorí, farár, má si šťastie. Prečo? Uletelo ti lietadlo. Uletelo mi lietadlo. Zapcha bola pred Krakovom a už som nemohol dojsť na lietadlo, ale teba by tam zavreli s tými tvojimi názvami. No a však viete, do Švédska pošlete makovníky a to v poriadku. Do basy. Kto povie, keď nie kňazi? Klasická rodina, muž a žena. Jak máme my tých ľudí osloviť? Tak, aby tieto dievčatka chceli byť ženami, aby boli na to hrdé, že sú matkami, aby vedeli, že žiaden muž ich nezastupí. Nikdy. Hoď sa poskladáme, nezastupím vás. Nedá sa zastúpiť. Aby títo chlapci boli správni chlapi. Nesúroví, ale takí, ako môže aj byť drsný, ale za to drsnosťou obyčajne chlapi zakrývajú dobre srdce. Koľko raz je to tak? Odlúkneš a spadaš ty človek, čo má dobre srdce. A je to za hamby, tak prejaví to cíti. Ale nevadí, ale nesúroví, aby boli. To není chlapskosť. Ty zbiješ 3-krát slabšiu ženu a potom sa ešte chváliš? Kamaráde, chod za hamby do kanála aj neklik daj za sebou ešte. Povieš, že si splátil ženu. To je hamba. To je hamba. Áno, muž má byť hlava rodiny. Prikazuje, zakazuje, nariadzuje a ruší príkazy. Áno, správny muž, aj keď puchne po stole. Ale som muž, hej? Na to je muž mužov. Ale každý môj príkaz, zákaz, nariadenie, rušenie prikazuje služba mojej milovanej manželky a cerkve. Muž zabludí s 3 cerkami v lese. Sú hladní. Keď on je rozmaznaný, mamičky, miláčik, ufňukaný a mal len jednu ženu, on zajde za strom a sám zje tú ženu. Keď je správny chlap, rozdelí na 3 časti. Šup, 1, 2, 3, po vojensky. A tie cerky povie, tatko, a ty, ticho. A ty, ticho už som povedal. A ty, už ticho, devčatá, jedzte. Tie devčatka jedia, ten tato je správny chlap. Tokielu, správny chlap. Prikazoval tým devčatkám? Áno. Zakazoval? Áno. Rušili ich prikazy? Áno. Dala sa prečítať láska? Áno. Tie devčatka potvrdili, zavreli východ. Ty, ten tato je fajný. Prosím. A manželka je v noci zima. Ona sa klepe tam v lese a on stiahne kanál dolu. A ty ticho už buď, sa klepeš od zimy. A ty ticho buď. A ty buď už ticho. Zakrúti ju, položí si ju na hruď. Ona počuje, ako na širokej hrudi klepe to srdce. Ten Fero je správny chlap. Prikazoval manželke? Áno. Zakazoval? Áno. Rušili prikazy? Áno. Slúžil tej manželke? Áno. Ona si to prečítala. Drsnosťou zakryl lásku. Ale tá láska tam bola. To je správny chlap. To je správny chlap. Muž, keď je hlava, je celkom hore. Pán farár je tu najvyšší v tej duchovnej oblasti v celej farnosti. Na najvyššom stupni. Ale pán farár ide slúžiť svetom, už nepanovať. Pán farár ide vysluhovať sviatosť zmierenia, vysluhovať sviatosť krstu. Kňaz, ktorý chápe svoje postavenie ako službu, je to požehnaním pre farnosť. Ak ho nechápe, tak ľutujem takú farnosť. Keď dostanú teroristu farára, no nazdar. Tak je to aj v manželstve. Ten muž, každý príkaz, zákaz, nariadenie je služba milovanej manželke deťom. Idú 2 manželia, mladí, a on majú synačika, maznačika, mamička ho rozcica a on idú von do prírody. Mamka, ja chcem piť. Hej. On, čo chceš, kolu, mliečko, kakauko? Nie, ja chcem džús. Hej. A mamka sa ide, joj, teraz otec príde, poď sem, zbaliť všetko, šups, zbaliť. Vidíš tam ten kopec tam? A tam na tom kopci. A dám ti vody. Baldovské. A poďme, šups. Mám tak, že ty terorista, ticho som povedal. Správne. Ten chlap robí správne. Matka vtedy kazí toho chlapca. Dáva základ pre nového teroristu, ktorý si všetko vyfňuká, pre tyrana. A otec pre správneho chlapa, ktorý sa dokáže zriekať, ktorý vie prekonať prekážky a dá čo aj vytrpieť. Poďme. Preto tam je rukopis muža. Nemôžeš počúvať, ak si chlapi rozprávajú, tvoj muž so synom, dobre, daj si vákuš na uši, dobre, i do druhej izby. Nech si to chlapi vytvára.
Nemiešaj sa do toho. Veď on sa ti nemieša do toho, keď ty si žena, matka. Je v poriadku, že ty si matka. Že ty povieš, ideš po materskej a po ženský, to nie je zlé. Iď. Náš otec nikdy nevysvetloval. Som mal 25 rokov, dal, čo som povedal, také za oko, čo, aký bol tvrdiac. Krv ma zaliala. Utrel som si krv, tak, pozrel som na otca, na krv. Vieš za čo? Keď som povedal, z tvojej strany výrok na to. Väčšinou som povedal, že viem, aj keď som nevedel. Otec nevysvetloval, len pišpacka išla. Otec trestal, mamka vysvetlovala a babka bola amnestia. Babka táto vždycky, keď zasiahla prvá babka, to bolo super. Ale babka nikdy nepovedala, otec nemá pravdu. Babka ma volala Marko a povedala, Marko, ale otec má pravdu. Ja viem, babka, ďakujem ti, babka, už budú poslušný, babka. Babka bola amnestia, super, že tie ženy by po žensky, to nie je zlé. Ale tiež dobre, že otec išiel po chlapci. Veď ja by som sa zbláznil dneska v Žakovci, ja mám 250 ľudí. Mám chlapcov, vrahov, kriminálnikov, prostitútky. No keby som mal ja len jednu matkinu výchovu, tam mňa moji chlapi zabijú. A keby som mal len otcovú, to ja ich pozabíjam. Ale vidíš, že Pán Boh mi namiešal z otca z matky, vidíš to? A to je správne. Ale to je správne. Boh sa nezmýli s tvojim otcom, ani s tvojou mamkou. Stav sa so mnou. O liter mlieka. My nepijeme alkohol, tak o mlieko. Prehráš. Prehráš, isto prehráš. Boh sa nezmýlil s otcom ani s mamkou. Pamätaj si to. Ja som nechápal, prečo mám takého tvrdia sa otca. Ale ja dneska sa zorientujem, 30 chlapov sa mi začalo byť. Vieš čo, to je 30 netraja. Včera sa mi dvaja pobili, ktoré 50-50 rozdelím, hej. Ale 30, ja som pil mlieko a ples, pum, pum, čo to je? Čo to je? Farár Byťka, čože? Puste ma, joj, farár, zabijú ťa. Kto pôjde medzi nich? Ja som myslíš, že šiel medzi nich. Kostolník spoza rohu kúkal. Ale hovorí, mňa rešpektovali všetci. Traja by zrobili so mňa palacíku, a ne 30. Vidíš, ale výcvik som dostal doma. Pri otcovi reč, výcvik u otca. Matka zmysel pre chudobných, pre obyčajných ľudí a otec zase takú chlapskú tvrdosť. Nie surovosť, tvrdosť. Vidíš, také normálne, že sa necukrujem s tými chlapmi. Keď mi takto povie, ja som domovák a ja vieš, koľko som vytrpel farár a vieš, to citovo vydiera. A to tu si sadne. Môj otec bol alkoholik, agresívny alkoholik. Kamarád, ja viem, čo to je. Celú noc nespať, preplakať celú noc na schodoch i zakrvali mi do školy hlavne. Keď otec tlačil okno, ja som si v noci opakoval, prečo nie som v domove, aspoň by som sa vyspal a najedol. Tak to je väčšie chuďatko, ty alebo ja. Opúšťaš sa jak kravský chvost, joj, však buď chlap, čo bolo, normálne. A nepočul tak, že by po vychovateľky ho poľutovali, ho pofúkali, joj, chudáčik. No čo to z toho chlapca urobia potom? Zoženštíme ufňukovaného chlapa, ktorý keď sa ožení, keď vychovateľky alebo mamička posameta kamienky, posameta pred synačikou, žiaden kamienok neexistuje, no on sa oženia a manželka nepozameta. Konec. Konec. Taký muž, keď ide do manželstva, dotrápi ženu. Konec. Konec. Prosím, muž nech je mužom a žena nech je ženou. Panna Mária, keď išla so svätým Jozefom, išli, v Betleheme som bol, byla nám jedna doktorka zájazd, unavený som sa vrátil zo spovedania, pán farár, prosím, kúpila som vám zájazd. Prosím, to čo, ako má byť? Kúpila som vám zájazd. To jak to? Jednému kňazovi ešte vám a jednej reholnej sestry. A to prečo? No lebo hrozí, že zomre bohatá. Myslím, pánečku. No a to som bol v svetej zemi, všetko, jedlo, všetko zaplatila ona. No keby mi dala možno 30 000, to stalo na staré peniaze, keby mi dala 30 000, kúpim cement. A mám povedal, že by som, tak nedal mi ich do ruky tie peniaze, ale prosím, kúpili mi zájazd. Ďakujem Pánu Bohu, že som tam bol. Ďakujem. A videl som, bol som tam po Vianocach tesne, snežilo, mraz, zamrznuté si myslím, pánečku, Panna Mária so svätým Jozefom, ty však tu sneží. Ja som myslel, že tu nesneží, sú tropické, a tu nesneží, a sneží. A teraz, jak to muselo byť, svätý Jozef išiel s Pannou Máriou. Predstav si, že tvoj manžel by ťa na Somariku viedol do pôrodnice. No, nazdar, Markíza by ťa hneď chytla. A keby si rodila v Maštáli, Amerike by ťa vysielali. A v Maštáli Panna Mária bola, vidíš to? V Maštáli, ja som mal na starosti porodnicu, po tej duchovnej stránke gynekológiu, tak viem, jak to vyšpanované, krásne, čistúčke, a teraz do Maštále, vieš, čo to je? Vieš, čo to je? A
A Panna Mária, keď Jozef bol správny chlap, on bol tvrdý chlap, nie taký nacukrovaný a rúžové, tieto máš, keď to vidím, tie obrázky, puťové som hotový. Svätý Jozef bol normálny chlap, tvrdý chlap. Bol taký správny chlap, tak si ho predstavujem. Nebol súrový, ale taký normálny chlap. Hej, a on keď viedol tú Pannu Máriu a ona bola tesne pred porodom, to nebol diletant, nepripravený. Vieš, ak miloval tú svoju manželku? Keď to ste čítali v Altortu, tak Mária sa opýta, Jozef sa pýta Márii, Mária, ktorý chceš dom? Po mojich rodičoch alebo po tvojich? Mám 2 domy, ktorý mám pripraviť? Jozef, ty si hlava. Ty povedz, ktorý. No ale pretože ja ťa milujem, pripravím obidva. Šup, šup. Vidíš? Vidíš? To je správny chlap. Ja keď som šiel na motorke, že v ľavej ruke mám spojku, pravej plyn a tú brzdu, a keď sedelo dievča, ktoré som mal rád za mnou, jak som sa z nej tešil. Pánečku, nevidel som ju, ale som cítil, tak som sa z nej tešil. Podoľava, idem, podoprava Maroš, idem, doľava, doprava, povedal, normálny, to nie ja, to ona. Išiel som tam, kde ona chce. Na 95% ten muž ide podľa ženy. Prečo? No lebo láska. Keď milujem to dievča, ktoré ju milujem, no a čože kto sedí vpredu? Aj tak idem podľa ženy v tom manželstve. Prečo? Lebo tá žena hovorí dobre. 95% áno, lebo tak kedy povie aj zle. A povie podoprava. A ja idem doľava. Ty už ma nemáš rád? Mám ťa rád. A prečo si išiel na druhú stranu? Tu bola olejová škvrna. Keby som tam vyšiel, strátim ťa. Ten muž kontroluje v manželstve, čo hovorí žena. Ak ju miluje, ide podľa nej. Ak ona hovorí zle, ne, idem naopak. Ale budem plakať, to nič poplaci, budeš mať zdravé plúca. No, poplaci. To je ako, hej, ale z lásky koná stále, aj keď ju žena nechápe, on koná z lásky. Pochopil svoje poslanie. Byť mužom znamená byť hlavou. Hlavou, prikazovať, zakazovať, nariadzovať, ale každý môj zákaz je chránim ti život, keď zakazujem. Keď prikazujem, zdokonalujem ti život. To je správny chlap. Pochopil svoje poslanie. On až celkom posledný príde. Hej, najprv pozriem manželka, deti, pozriem, pokúkam, a keď zvyši, tak ja. To je správny chlap. Pochopil svoje poslanie. Toto je byť hlavou. Toto je byť hlavou. Toto neprevrácte. Nedajte si to, dievčatá, nedajte si dneska, tak keby tie zákony boli tak, že žena bola nič, nula, na úrovni psa, za ťahu mohol vymeniť ženu. Prišiel Kristus a krásne dvihol ženu na úroveň muža. Kde to bolo? Pri Jakubovej studni. Rozprával so ženou. Apoštoli mali nervy. So ženou rozprával, však nám pokazíš celú povesť. A druhé, s cudzinkou, keby aspoň so židovkou. A tretie, s nepriateľkou, so Samaritánkou. Ježiš potreboval všetky bontóny. Čo tým chcel povedať? Každá žena je rovná mužovi čo do dôstojnosti. Každá. Každá čo do dôstojnosti. A čo do funkcie, to nie. To Ježiš nezrušil. Na čo sme my urobili? Dívaj sa. Tu ženu Kristus vyrovnal úroveň muža a dneska feministky dvíhajú ženu hore. To je chore. To doplatia na to ženy. To je chore. Nedajte sa tam, devčata, do tej. Dneska sú tak nastavené zákony, že dneska žena len zaškrieká. Tyráva. Konec, muž ide do basy. Hneď automaticky, to poznám. Povedať tyránie ženy. Hovoríme o tyránych ľuďoch. Ja mám aj tyránych mužov. O tom sa nerozpráva. A tie, čo sú tyrané ženy, ja predsa starám sa o matky s deťmi. Väčšina z nich tyrajú vlastné deti. Ale kto o tom hovorí? Ja predsa vidím, že zbije hlava, nehlava tá žena, ale to ľudsko to nevie sformulovať. Vidíš to, nedajte sa s tou propagandou hnusnou. To je napadnutie rodiny. Muž má byť hlavou a žena srdcom. Čo do dôstojnosti sme si rovni, čo do funkcie muž je hlava a žena srdcom. Ak to príjmaš, máš nádej na to, že tvoje manželstvo vytrvá. Ak to prevrátiš, tak varuj sa. Ešte dievčatám poviem také príbeh, hej, hovorím, nič nie je horšie, dievčatá, to moja babka hovorila. Pamätajte si, dievčatá, nič horšie nie je, jak hladný muž. Hladný muž, keď príde z roboty, ale začne toto, najprv mu dá jesť. 80% povolí z toho, čo kričal. Neboj sa, len ho nakrmo, dobre, ručičíka, budeš, že to nebude také. Bolo, samozrejme, brali sa dvaja manželia, chlapec s dievčaťom, brali sa, hej, a teraz prišli už z kostola, tam pomôžu blahoželali a teraz išla v tom kultúrnej sále, už každý dával tie dary a blahoželal a išla aj stará mama. Išla stará mama a v rukách držala obraz Božského srdca Ježišovho. A tá dcerka ju videla, usmievala sa na babku, babka na ňu. A jak prišla na radu, hovorí, tu máš, Marienka moja.
tu máš obraz božského srdca. Pamätaj si, keď ti bude ťažko v manželstve, povedz to najprv Ježišovi. Prosím, povedz to Ježišovi, nie matke, nie kamarátke, to ešte horšie, zneužijú to kamarátky, naopak. Povedz najprv Ježišovi. Ten chlapec bol urazený, čo to hovoríš zle v manželstve, však my sa máme rádi. Marienka, nezabudni na to. Nikdy nezabudni. Babka, ten obraz vysel v tvojej izbe. Áno, mne ho dala moja stará mama a ja ho dávam tebe a ty ho daj svojej vnúčke. Samozrejme, prvé týždne po svadbe, ten ju nosil na rukách. Jasné, to jasné. Hej. To tak, prvé týždne to tak funguje, však ženy prikyvujú, že hej, potom už nie, ale nosil na rukách ešte, oni sa majú radi. Až raz prišiel deň D, on bol inžinier a potrebovali spoladovať bytovku, bol stavby vedúci a už frmol, lebo šéf prikázal, že musia spoladovať a chlapi sa mu opili, murári. Neskolaudovali, prebije dolu, kríku, vresku. On prišiel nazúrený domov, pís dverami, taká šupa. A ona, čo búcháš? Čo ťa potom? A čo? A čo ťa potom? A čo ty? Ty terorista, čo? Nebol som si to vzala, čo? Ako ženu nevedel vypnúť ináč, ten muž také vypol z ruku. Vyhuje za ucho. No, tyran jeden, zahlasím ťa, ideš do basy, odchádzam od teba, ty tyran jeden, jak ty sa pretvaroval, odchádzam preč, idem, končím. Ty človeče, on ľahol na divan, otočil sa ku muru, ty, ale to som pobabral. Muži sú takí, že si to nepriznajú na vonok, aj keď to už vieš, že robil zle, sme takí hrdejší. Ale nemyslíš si, že ten muž nemá. Má, on pre tebo sám vyjavit. A on jednoducho na to odpovára. Keď odo mňa odídeš, ona je fajná žena. Ani za to nemôže do keľu. Otočený bol. Ona vybehla do izby, hneď začala vyhadzovať veci zo skrine, pich do kufra, balila jedno, druhé, tretie. Naraz pozrie na obraz nad postelou a božské srdce Ježiš sa usmieva na ňu. Ona kúkne, sa sklopí zrak, zase kúkne, hovorí Ježišu, ale on prvý začal. Ty vieš, že on začal. Hej? A on začal a vidí, že som nič a to on bol a prišiel jak nervák a buchol s tými dverami, omietka opadla, Ježišu, ty vieš. A už potom hovorí, Ježišu, ja viem, čo mi chceš povedať. Keby som nebola sa chytila, keby som bola ticho, mohlo tam byť búrka jak hromozlo, blesk mi pošiel do zeme. Ale ja som oponovala, ja viem, a nezbadala, jak a už kľačala pred božským srdcom, modlila sa a hovorí, Ježišu, odpusť, prosím. Spomenula na starú mamu, aha, tak to je ona. Zošla dolu, Fero si myslí, no nazdar, teraz tá manželka, jedinečko, čo tam kašľa na veci, čo vezme, ale ona je fajná. Hej, nedokážem povedať, že ja som cvok. Nedokážem to, som muž, nedokážem to. A ona naraz príde ku nemu zo zadu, ona nepočul, si nadával, aký je blbec, a naraz ona ho chytne za rukáv. Ferko sa otočí, daj si kávu. Ferovi také oči vypúlil, slzy mu nabehľal. Ovládal sa nič, kúcha na ňu, čo? Daj si kávu. A prepač, že som tak real. Čože? Ty prepač? To ja prepač. Odtlačil kávu na bok, chytil ju, stiskol, vyboskal. Odpust mi. Vieš, chlapi ma napalili. Vieš, v robote. Ja som taký cvok a ja som si to donesol z roboty. Rozumieš ma? Ale vedia ti, rozumiem. Žena, nie hlavou, nie svalami, duplom, nie jazykom. Srdcom. Ak žena vyhrá srdcom nad mužom, to je dovolená výhra. Muž nie je ponižený, je zdvihnutý. A so ženou celá rodina. A s rodinou celý národ. Kde začíname duchovnú obnovu. Muže. Prečo? Lebo sú pokornejšie. Muže. Áno. Jeden z najväčších prejavov pokory je svätá spoveď. Keď sa naučíš dobre spovedať, zachrániš svojho muža, syna, dceru, všetkých. Áno, raz ťa muž bude čakať so slzami v očiach neby. Ďaká tebe som tu. Ja som bol taký hulvát a ty, ja som sa vtedy za teba modlila. Ďakujem ti, žena moja. Celú večnosť ti bude ďakovať. Ty sa nestaraj nič, ty len srdcom pracuj. Žehnaj, nepreklínaj, nech on robí čokoľvek. A ja ťa aj tak budem žehnať. Môj otec a moja matka. Môj otec popíjal a moja matka s nami sa modlila. Mali sme oltári, kríž, Pannu Máriu, na kolenách mama rovno, a my len tak pokrivení, bo už sme jednu desiatok a potom šeliak na koberci.
Celý čas sme sa modlili za otca. Celý čas. Celý čas my sme sa v jednom kuse modlili za otca. V jednom kuse. Ona, deti za otca, deti za otca. A potom poviem ti aj takú vec, keď som hovoril, že som otec nás tak zbil, alebo tak vystrajal, že som, no to až ťažko mi rozprávať, hej. Ale Matka Božia pomohla z tej veci. Otec je dneska pri mne a ďaká Bohu chodí ku sviatostiam aj mama, parádne. Ale vtedy to bolo tak, hej. A teraz si zober, ťažko mi to aj hovoriť, hej, keď poviem, jednoducho prišiel otec a zmlátil mamu. A tak, že mama zostala tam. A ja som bol druhá gymnazista, už som chodil na karate. Vieš, čo to bolo? Matka v krvi, sliny, zople, všetko, plakala. Ja som prekročil otca, zavrel som pesce, dosť otec. Čo? Dosť. Lebo čo? Neviem čo, ale viac matku nebudeš byť. Kto to povedal? Ja. Lebo čo? Neviem čo, nebudeš ju byť. Plný nenávisti otec a syn. Najčernejší deň v mojom živote. Tak som stál a si myslím, otec, aj keď ma zabiješ, mamu viac byť nebudeš. Kto povedal? Ja. Matka sa zdvihla, utrela si sliny, krv, všetko. Poutierala, pozrela na otca, na mňa, na otca. Mároš, neopováž sa ho dotknúť. To je tvoj otec. On ti dal život. Ty na to právo nemáš. Čože, mami? Ty na to právo nemáš. A mama sa rozplakala ďalej. A pozerám na mamu, na otca, pivo odpadol som. U susedov som sa prebral, tá ťapka, tá teta, hej, Mároš. Pozerám, mamičku, ľavá strana od krvi. Ľavá ruka, košela, všetko tu ľavý bok. Čia to je krv? Otcova, matkina, môj, neviem. Prvé som sa opýtal, teta, žije moja mama? Žije, Mároš, neboj sa. A žije môj otco? Žije. Rozplakal som sa. Nikdy som svojho otca neudrel a dneska som na to hrdý. Komu vďačím za to? Moje matke a Matke Božej. Moje matke, áno, matka podržala celú rodinu. Áno, moje matke. Nikdy ma moja matka neštvala proti otcovi. Nikdy. Nikdy. Moje matke za to vďačím. A potom prišiel taký jezuita, nechcem ani hovoriť, aké boli bitky, koľko razy. Raduš mal ruku zlomanú, otec sekeru, ja som ho vedel vyhodiť z ruky, až šipare, vyšiel dolu, chytil som ho. Ale neudrel som otca, pust ma. Otec zúril, nepustí. Kedy ma pustíš, keď prestaneš zúriť, otec? Ale nikdy som otca neudrel. Dneska som na to hrdý. Dneska prišiel taký jezuita, už je mŕtvý, starý pán farár. A keď to videl, hovorí, prišiel ku nám a hovorí otcovi, vás čaká nešťastie. A otec, a prečo? Boh morálne zlo nechce, ale fyzické dopustí. Vy si koledujete o fyzické zlo. Čože? Boh, aby spasil dušu človeka, pripustí aj fyzické zlo. Keď sa tá žena modlí a tie deti, to nejde do luftu. Pamätajte si. To môžete starým babám v kostole. Búk s dverami. Prešiel pár týždňov, môj otca rozpučil vozík. Pán ho rozpučil. Dali ho do sadrového koritka a vtedy mama povedala, tak mohla povedať, teraz si berem mladšieho, zoberiem si, chod si s tými ženami, chod si s tými chlapmi, čo si popíjal. Nič také nebolo. Moja mama išla do nemocnice, prebalovala otca, umývala ho, krmila. Môj otec nepovedal nič, ani slovo. Len dve slzy mu vyšli, jedna a druhá. Tvrdý chlap, tak si utrel jednu slzu, druhú. A z koritka postal nový muž. Kamaráda. Môj otco, boli sme na duchovné cvičenia. Skoro mi oči vyskočili. Čože, otec? Čo sa čuduješ? Boli sme, no jasne, normálne. A kde to ste boli? No, v Piešťanoch. Vieš, aké to bolo perfektné? Si myslím, ja to možno dobre počujem. Vidíš? Matka Božia a moja matka. Vidíš to? Vidíš to? Áno. Kedy môže byť žena nad mužom? Vtedy, keď je matka nad synom. Vtedy. A keď tvoj muž sa správa ako taký puberťak, nezrelý, tak vtedy máš dve funkcie, drahá žena. Úlohu manželky a úlohy matky. Ale keď sa on zmení, nezabudni sa vrátiť nazad do úlohy manželky. Nie celý život. Budeš za to, že ti nejaký muž ublížil, tak už budeš jak podstrelená feministka. To je najhoršie. Áno, možno, že on ti ublížil. Ale ty sa nesmieš správať ako feministka. Zabiješ to najkrajšie u svojej dcery, čo má. Ženskosť. Ženskosť. Ty nie. A keď otec sa vrátil naspäť, zaradil, matka ustúpila a zase iba jeho. Však otec je hlava. Ešte teraz by ma do pozoru postavil. Má skoro 80 rokov, keď som dačo povedal, ty taká facka ide, panečku. Vidieť na sväté primáne, telo Kristovo. Amen. Panečku. Prosím. Poviem ti tajomstvo úspechu. Chceš, otec? Povieš, jak ten farár môže zvládnuť 250 asociálov? Ja ti to poviem.
Celá pedagogika, dívaj sa. Podvihneš autoritu Bohu, Boh ju zdvihne tebe. Podrazíš autoritu Bohu, Boh ju podrazí tebe. To je všetko. Mňa vidia moji chlapci kláčať, príruženci kláčať v strede alebo na boku, lebo to je pobožnosť neverejná, tak som na boku, premodlila sa, vidia ma prežehnať sa, vedia, že sa chodím spovedať, vedia ma slúžiť, veľmi vážne verím Svätú omšu a tak ďalej. Ty hriešiš, preklináš otec a potom povieš, taký syn, taká... Podrazíš autoritu Bohu, Boh ti ju podrazí. Nie, ty sám si ju podrážaš. Dvihni autoritu Bohu. Môj otec sa s nami tak nemodlil, jak matka. Mama sa s nami modlila pred jednom a tak ďalej. Otec nie, otec sa nemodlil, ale prosím pekne, išli sme ako chlapec, bol taký chlapec, keď sú deti všetky najprv mama a chlapec prejde do určitého veku a naraz si všimnite, naraz oco, môj oco, mali školkári, ak sa chlastajú, keby tu bol môj oco, z jednou rukou dvihne to auto. Keby tu bol môj oco, na stíhačke by tu prešiel. Môj oco by to s bagrom naraz zarovnal. Môj oco. V tom okamihu, keď je ten chlapec taký, že má otca za vzor, pamätaj si, otec, čo ty robíš, lebo tvoj syn ťa nasáva nosom, ušami, očami, jazykom, všetkým. On ťa bere a ty pred ním hrešíš. To je hrozný zločin. A môj oco vtedy, v tom okamihu, keď ja som bral môj oco, keď nás nezbil, tak som bol hrdý, že v krčme všetkých vypúkal. Však? A učil nás, jak sa treba byť. A ty, Mároš, musíš prvý mu dať do brány. Prečo? Aj keď je silnejší. Áno, ty prvý, pich mu jednu. A mama hovorí o odpustení, otec o bitke. A teraz guláš v tej hlave detskej. Čo tu máme robiť? A v tej fáze Pán Boh tak dal, že som šiel na bicykli s otcom Kumlinčekom. Nemali sme auto, len taký starý bicykel Ukrajina. Keď chceš vedieť, čo je drina, kúp bicykel Ukrajina. Som myslel, že to je najťažšia drina, ale ešte v Afrike sú horšie bicykle. To som tam mal, to som bol pre Pána Jana, tam majú bicykle, čo radšej krešie. A išiel som tak s otcom a naraz otco zastal. A medzi Mlinčekami, akéž Marko, tak dolu je kríž. Hoci kedy vidím na sakristái pri tom kríže. Otec naraz zastal, čo robí môj otco? Na jar to bolo. Pozbieral prvosienky, Petr Kľúče, pažičky, bahňatka. Hej, pozerám, čo robí môj otco? On sa nikdy s nami nemodlil. Čo tu robí môj otco? Išiel, zobral fľašku od uhoriek, čo bola prevratená pri kríži, išiel do potoka, nabral vodu, dal tam tie prvosienky, dal pažičky, zložil šiltovku, zložil ruky. Najkrajšia kázeň môjho otca. Mužská, úplne bez slov, ale trafil ma tu, do hlavy a trafil ma aj tu, do srdca. Ja som zíral na Ježiša, na otca, to není možné. Môj otco, taká autorita, taký chlap, taký bitkár a on sa dokáže, on takovú uznáva. To bola najkrajšia kázeň môjho otca. A pretože otec zdvihol autoritu Bohu, Boh mu naspäť vrátil jeho autoritu. Aj pri slabostiach, aj pri chybách. Aj pri chybách, aj pri slabostiach. A komu vďačíme? Mojej matke a Matke Božej. Preto v nedeľu, teraz už po 50 už potrebujem trošku aj odfúk, lebo furt som s ľuďmi, nekonečne, furt ľudí chodia, kade prídu, ale toľko telemele, že takedy to trapas prídu na dvoch autobusoch, na troch spredu a mne zo zádu devčata dávajú cez okno sedno od konia a utekám preč v nedeľu. Odslúžim Svätú omšu a šup do Levoče. Prečo do Levoče? Včera som tam bol pri Pani Márii. Prečo? A kde ja mám ísť? Kde ja mám ísť? Čím som starší, tým mám hustnejší vzťah k Matke Božej. Kňaz, ktorý nenájde správny vzťah k Pani Márii, je stratený prípad. Jak má ten ženský prvok nahradiť? A mne žena veľmi chýba. No ja ho nahradzujem tak, jak mne to je dovolené. Ako? No ku Pani Márii. Včera som bol pri nej. Včera, na Levockú horu, sadnem na konia, idem ku nej. Kedykoľvek, na bicykli, stop s koniom, hodziak. Furt idem ku Pani Márii. Vyšiel som o 8:30 večer, sestričky, pán farár, jak pôjdete naspäť? A jak som prišiel, bude tma, však už je tma. Nepodržali by ste mi konia? Joj, pán farár, a nehryzie? Ne iba ženy. Joj, pán farár. No, sa pýtali sestričky, čo boli na duchovné cvičenia. Pán farár, a čo ste povedali Pani Márii? Chcete vedieť? Čo ste povedali? Chcete vedieť? Hej, také preveletné sestričky prezvedané boli, hej, ale prosím, zlaté. Hej, boli tam na duchovnej obnove a hovorí, čo ste povedali? Hovorí, alebo ste boli tak krátko, to sa vám platilo takú štreku. Áno, čo ste povedali? Že ju mám rád a že ju potrebujem. Iba toľko? To je iba, keď zamilovaný povie zamilované, mám ťa rád, potrebujem ťa. Čo môže viac povedať? Len zopakovať to isté, trápne zopakovať. Viac nemôžem povedať. Neviem viac povedať. Jak to mám povedať viac? To sa vám oplatilo? No mne áno. Čím som starší, tým mám hrustnejší vzťah k Matke Božej. Moja matka to vložila do rúk Panny Márie
Pána Mária to tak zariadila, keby ste videli mojich rodičov, predtým sa samé kurčenie, bitky, starí rodičia, jaká moja mama, tvarička, jaká postavička, sú to starí ľudia, 80-tnici, za ruky sa držia, íď sa kúknuť, jaká láska, starecka, tak sa za ruky držia, íď sa kúknuť. Hovorí otec, to mamo je to ťažké, ale prečo? Tak keď sa aj pohádam, tá večer sa musíme udobriť. Jak to otec? Jak sa má modliť ruženec? Ty sa s ňou modlíš ruženec? No a jak? Ty to nevieš? Je dobu poriadku. Hej. Otec mamu kúkaj, ako mama pekne vedie. A pritom zdá sa, že otec je hlava. A je. Ale mama to vždycky tak narežiruje, vypne televízor, ruženec. A pekne to ide. Hej. No, nechcem nejak, lebo vidím, že už pre deti to je veľa. Uzavriem to nejak. Muž nech je mužom. Prajem vám, aby všetci chlapci ste chceli byť mužmi, správni chlapi. Akí správni chlapi, žiadne feministky tam nejak. A ženy, dievčatá, nebuďte feministky. Odmietajte feminizmus. To najkrajšie, čo je na vás, najhodnotnejšie, je materstvo. Keď odídete s túžbou, chcem byť matkou, nebol som tu zbytočný. Jedno z tých troch je tvoje. Ja neviem, ktoré. Všetky tri sú rovnocenné. Či budeš duchovná matka, porodíš lásku. Kde? Jak Panna Mária prišla do tej maštale, muž ukladal, robil to seno, slamu, sušil, dával tam plášť, svätý Jozef robil pavučík, dával, a to bola maštala. Dívaj sa dobre, dievča zlaté. Boh si ženu vybral, že z maštale urobila chrám. Porodila tam lásku, v ktoráme to bol chrám. Prvý a najkrajší. Čo sa bojíš byť ženou? Žena z maštale urobí chrám. Ne muž. Žena, Boh si ženu vybral. Muž môže chrániť, môže robiť čokoľvek, ale on toto nespraví, čo žena. Ty máš porodiť lásku. Do jakej maštale? Možno v triede, kde všetci o kozlo rozprávajú, možno vo fabrike, kde dvojzmyselne nadávajú, alebo robia vtipné žarty. Do tej maštale máš priniesť lásku. A nielen porodiť, ty ju máš aj kojiť, krmiť. Ja vidím, keď som mal porodnicu na starosti, prosím, ženy nechcú kojiť. Prečo? To má vplyv na postavu. Pýtal som sa primára, pán primár, má to nejaký vplyv? Ale kdeže, pán farár? Keď fajčia pijú, hej, ale keď koja, nie, lebo to naopak, medzi matkou a dcerkou alebo synom sa vytvorené krásne toto, bolo by 50-60% menej alergikov, keby ženy kojili. Hej, tak je to, áno, tak je, pán farár. Hej, a teraz ja prídem na porodnicu, oni kojili mamky, hovorím, počkajte, prepáčte, ja počkám. Nie, pán farár, vy môžete. Hej, prídem tam a za jazdy, oni keď koja, sa vtedy žena je najkrajšia. Pánečku, to človek cúvne 5 krokov 10, skloní sa pred ženou matkou. Prepáne. Hej, ja som za jazdy krížik spovedal, som si prepáne. Vtedy je žena najkrajšia. Jaký muž sa jej chce vyrovnať? Nikdy sa jej nevyrovná. Ale to je na žene krásne. Človek odchádza pozbudený stade. Áno, ženy, chcete byť ženami. A pozri, aký má vplyv, ešte toto poviem. My sme bývali na kraji Kežmarku. Biela voda priteka zo zeleného plesa, státia. Takže hoci, keď sme vyšli aj hore a v noci už naspäť na lyžiach, alebo tak, hoci, ak sme ešte pobili na pytľačku, potom tam na toto sme chodili na rybník a tak kúpali sme sa. Boli sme takí chlapci, malí chlapci, traja bratia. Bývali sme na kraji, my sme väčšinou behali nahy. Úplne nahy sme behali celé leto. Hej, taká platňa bola betónová, z tej platne sme všetci traja cikali dole. A chlapci hrajú preteky, tak aj to sme hrali preteky. To najďalej do cykla. Stará mama s paličkou robila čiarky, že chce. A nič to také nebolo, že by... Tak, práve, že tá stará mama toto veľmi vážne brala. Hovorí, babka, ja som ďalej. Nie, ako trošku ďalej, ako trošku ďalej. Ale to bolo také. A moja mama prišla, sa zasmiala. Haha, tí chlapci sú dosť veľkí. Mali by sa už asi oblezali. Fuj, dupu mu vidno, mamka včera, fuj, dupu mu vidno. Obliekol som si prvýkrát, si pamätám, červené trenky a takéto pasíky biele. Na jednej strane na to taký hrubý pasík, z jednej strany bielý pasík, z druhej. Teraz už dobre, mamka? Teraz už dobre. Kto to lepšie zrobí, jak mama? Žiadne moralizovanie a hruza. Kto to lepšie urobí? Kto nahradí tú matku? Nikto. A narodila sa mi sestrička. Ja som bol 5, 6, behol som do izby a mamka kojila. Ja behnem do izby, teraz som sa otočil a chcel som ísť preč. A mamka hovorí, Maroš, poď sem. Mamka, to môžem? A čo ti môžeš? Mamka, to ja sa môžem pozerať. A čo zle robím? Veď aj teba som tak krmila. Bože, jak je to dôležitý okamih, kedy matka učí k opačnému pohľaviu správny vzťah. Jak je to nenormálne dôležitý. Kto som zrobil lepšie, jak matka? Ja som prišiel, vypulil som oči. Mamka, to ja sa môžem pozerať? No jasne, aby si to vedel. Pozerám na mamku, na sestričku, na mamku. Mami, no, a neboli ťa to? Nie. Iba keď uhryzne. A uvidíš teraz. Ale ináč nie.
Pánečku, jak je to dôležité. A muž je taký, že sa chce dotknúť. Prečo? No nevieme. Chce sa dotknúť. Prečo nie na kolenu? Tá nevieme prečo. Chce sa dotknúť do toho. A vo mne sa ozval vtedy muž, to som ja nevedel. Mamka, no, nebudeš sa hnevať? A čo? A nemohol by som sa ťa dotknúť? Mamka, čože? Sa zasmiať. Keby mi dala facku, som odstavený človek. Môžeš. A nebudeš sa hnevať? Nie. Nebude ťa, neurázi ťa? Nie. Môžem sa ťa... Áno. Raz som sa tak mamky dotkol, tak. A ja mám takú úctu, žena matka. Kto ma to naučil? Moja matka. Moja matka. Kto kedy vedel, že ja budem mať na starosti porodicu gynekologiu? A kto už vedel? Vidíš, ja som sa chystal do manželstva, chcel som robiť v horskej službe, začal som trénovať, liesť, posilovať a mňa vrátili v 50 rokoch, neboli taká nemocnica, ťažký zápal plúc, vrátili ma domov a povedali mojej matke, ten chlapec zomrel v Perínke. A moja babka, tetka a matka povedali, a nezomrel. A babka mi povedala už po kňazskej vysviacke, Marko, ty si mal ťažký zápal plúc. Priniesli ťa z nemocnice, povedali, že zomre. My sme ťa nemohli položiť na posteľ, lebo by si sa zadusil. Po stojačke sme ťa držali niekoľko týždňov. S maličkom sme ti vyťahovali lieny, mamka ťa nakrmila, potom sme ťa prebalovali a stredali sa 3 ženy. Čo oni robili v noci? No modlili sa. A čo? Čo robili s chlapcom? To som ja nevedel. Oni chlapca obetovali Pánu Bohu. Ale to som ja nevedel. 3 ženy hrali presilovku a vyhrali. Darmo, že ja som chcel ženu. Darmo, že ja som chcel ženu. 3 ženy vyhrali dovolenú presilovku. Kňaz sa z modlitby rodí, z modlitby žije a z modlitby zomiera. Ponúkni svojho gargana Pánu Bohu. Povie takého gangstra? No, to najlepší kňaz, neboj sa. Ponúkni ho. Netlač ho. A babke hovorím, prečo si mi to skôr nepodala babka? Chcela som ti nechať slobodu. To bolo krásne na babke. Nevtlačala, nevydierala. Až po vysviacke so slzami v očiach povedal, Marko, takto to bolo. Vidíš? Darmo ja som chcel ženu, darmo som chcel v horskej službe. Som myslel, že budem mať dceru, naučím jazdiť na koni, strieľať z pušky, keď manželka nebude pozerať, odplúvať ju naučím, jak sestru. To som si tak myslel. Že jak som mal plán, ja Pán Boh ma tak otočil, vyšiel som tak a idem tak. Keby som si mal vybrať, zase by som si vybral kňazstvo. Bez matky neexistuje ani kňaz. Bocia nenosí. Však musí byť matka. Budem mať dobrých matky, budem mať dobrých kňazov a dobrých otcov. Byť dobrým kňazom rovná sa byť dobrým otcom, rovná sa byť dobrou matkou, rovná sa byť dobrou reholnou sestrou. Tam je rovná sa. Zamestnanie dáva človek, ale povolanie dáva Boh. Odídeme stane s tou túžbou. Ježišu, nič ti nesľubujem, ten farár toho narozpráva, tu prepáva na to. Ježišu, nič ti nesľubujem, len ťa prosím. Keď ten farár hovorí pravdu, chcem byť dobrou matkou. To je ono. Toto keď čepneš Ježišovi, super. Nebola to strata času. Ježišu, chcem byť dobrým otcom. Nesľubujem, že budem. Nemôžem povedať, že som bol, ani že budem. Teraz, Ježišu, chcem byť dobrým otcom. Chcem byť dobrou matkou. Chcem byť dobrým kňazom, dobrou reholnou sestrou. To je ono. To je ono. Toto pošetka Ježišovi dneska pri svätej